Kontroverzný spolok prenikol do bezpečnostných zložiek štátu. Trestné stíhanie českej investigatívnej novinárky, ktorá na Domaši vypátrala vodcu hnutia Alatra, vyvolalo na Slovensku veľký rozruch. Žilinská prokurátorka, ktorá reportérku vypočúvala, má sama blízko k tomuto spolku. Získali sme dôkazy, ako strážkyňa zákona konala v prospech spoločenstva, ktoré polícia označila za bezpečnostnú hrozbu so znakmi sekty. A nie je jediná. Ľudí spojených s menovaným spolkom sme v bezpečnostných zložkách odhalili viacero. Ezoterické hnutie Alatra a projekt Tvorivá spoločnosť sú zo skupenia, ktoré založil ukrajinský chiropraktik Igor Danilov. V apríli sme sa im venovali aj v našej relácii. Koncept tvorivej spoločnosti má na prvom mieste hodnotu ľudského života. A s tím ide v ruke sloboda volby. Řekli nám, že bylo by dobrý, abyste si všichni vytvořili nějaké profily, obsadili všechny sociální sítě, vytvořili několik profilů, aby to šlo prostě rychleji, to šíření. Zmiešavali náboženský obsah s rôznymi konšpiračnými teóriami. Hovoríme o apokalyptickom združení, ktoré pracuje s tým naratívom mimozemšťanov pôsobiacich utajene v skryte medzi nami. Začala šířit různé geopolitické věci. Třeba v tvořivé společnosti popírali antropogenní vliv na klima. Klimatické zmeny sú každých 12 000 rokov a to je dohľadateľné aj treba z vrtov do permafrostu. Vždy na konci tohto sa dopracujete k teórii niekoľkých rodín v pozadí, ktoré sú bohaté, ovplyvňujú svet, alebo chcú spáchať genocídu na 9/10 obyvateľstva. Tvorivá spoločnosť koná všetko v súlade s zákonmi všetkých krajín. Narušuje úplne poriadok a systém, aký tu je daný ústavami jednotlivých krajín. Koľko na Slovensku prívržencov tvorivej spoločnosti je? Tých sympatizantov môže byť rádovo od 1 po, 10 000. Na nebezpečenstva spojené s týmito hnutiami upozorňuje aj ministerstvo vnútra, takisto aj iné zložky, ktoré majú na starosti dozor alebo kontrolu takýchto hnutí. To riziko ste vyhodnotili ako? Tie apokalyptické očakávania, tá nesystémovosť a proste tie pseudovedecké pravdy. Na Ukrajine je vodca hnutia spolu s ďalšími členmi stíhaný za schvaľovanie ruskej agresie a šírenie prokremelskej propagandy. Вчинення вказаних дій фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі за найтяжчою статтею. Po ruskej invázii na Ukrajinu Danilov spolu so skupinou žien nazývanými Nebeské vtáčiky ušiel na Slovensko. Na Domaši ho vypátrala česká reportérka Kristýna Ciroková. Вы тут переховуєтеся? Мы не переховываемся. Мы прибыли сюда абсолютно легально. Мы попали под обстрел. Мой дом разбомбили. У меня было 2 контузии. Po kritických reportážach začali prívrženci tvorivej spoločnosti hovoriť o tzv. Antikultistoch, ľuďoch, ktorí očierňujú hnutie a majú tým pošliapavať demokraciu. Tieto nové náboženstvá a kulty používajú tento výraz na to, aby nejakým spôsobom dehonestovali, spochybnili integritu vo vzťahu k ľuďom, ktorí majú nejakú expertízu v skúmaní rôznych nových kultov, nových náboženstiev a podobne. Alatra je už 10 let vystavená genocidě. Bylo také dále odhaleno, jaké zločiny má tato organizace již na svědomí. Ať jsou to teroristické útoky, střelby na školách, nebo přispívání k nenávisti, diskriminaci. A je to tým pádom metodicky riadený proces, ktorý sa začína nálepkovaním a končí sa masovými vraždami. Cieľom sú novinári, cieľom sú odborníci, analytici. V podstate cieľom je každý, kto sa vyjadrí proti tejto organizácii. Pred pár týždňami začali prívrženci hnutia vyhlasovať, že údajných antikultistov budú stíhať orgány činné v trestnom konaní. Je povzbudzujúce, že momentálne prebieha vyšetrovanie veľmi veľkého rozsahu a budeme svedkami norimberského procesu 21. storočia. V septembri začala žilinská prokurátorka Lucia Pavlaninová s vypočúvaním ľudí, ktorí sa venujú problematike náboženských hnutí. Sú podozriví zo zločinu založenia, podpory a propagácie hnutia smerujúceho k potlačeniu základných ľudských práv a slobôd. V tom popisu bylo napsáno, že jsem si toho měla dopouštět tím, že jsem měla nějakým způsobem veřejně podporovat ideologii právě těch takzvaných antikultovních hnutí.
což se mi i hned tedy propojilo s tou kampaní, která probíhala už několik měsíců na internetu ze strany hnutí ALLATRA. A my jsme se na to konkrétně ptali paní Pavlaninové během toho výslechu, co přesně jsem měla já dělat. A ona právě říkala, že jsem se toho dopouštěla tím, že jsem dělala reportáže a články o sektách a také o střelbě na školách. Což mě zarazilo a ptala jsem se jí, jak střelba na školách souvisí se sektami. A ona se vlastně jenom tak jako pousmála a říkala, no, že jako to nám nebude vysvětlovat, ale že nějaké souvislosti tam vidí. Proběhlo teďka teprve první kolo výslechů a chystají se na výslechy i dalších osob. A samotné hnutí dokonce zveřejňuje seznam lidí, které chtějí soudit a jsou tam i další populární youtubeři a je tam i seznam dalších novinářů, ex-členů, odborníků. Ako ste to brali, že vlastne po toľkých rokoch, čo vlastne pomáhate obetiam siekt, tak to vás stíhajú? To je tak absurdné, že pozrite, ja mám svedomie čisté, nikomu som nikdy neublížila. Je to konspirace, vím, že to zní možná až trošku směšně, ale směšné je to jen do té doby, než to slyšíte z úst prokurátorky, která vás podezírá z trestného činu. A z toho jsem teda byla dost konsternovaná, musím říct. V první chvíli, když jsem si přečetl to obvinění, tak jsem se podíval na to policistku i na paní Pavlaninovou a zeptal jsem se, kdo to sepisoval. Protože tam byly použity věty a vyjádření, které nejenom v právnické řeči nemají místo, ale vlastně jsem nikdy neslyšel nikoho normálního, nikoho, kdo není členem sekty ALLATRA nebo jiné sekty, aby takové věty používal. My bychom měli podle teda té slovenské prokuratury být snad nějaká organizovaná skupina, ale to je opravdu jako natolik absurdní, že ja ani to nedokážu komentovat slovy. Vy ste sa poznali, lebo keď máte byť tá údajná skupina? Viete čo, ja som pani Cirokovú z reportáže alebo toho Jakuba z internetu, ale osobně vůbec nie. S paní Škodovou jsem se nikdy v životě neviděl a o paní Cirokové samozřejmě vím, protože pravidelně nejenom médiím, ale i úřadům a policii zasílám informace o sektách. Často čerpám i z jejich článků, stejně jako z článků jiných novinářů. Podľa prokuratúry mala byť údajná organizovaná skupina činná už od roku 2014. Já jsem v roce 2014 se vůbec tématem sekt nezabývala. Mi končila mateřská a já jsem nastupovala do České televize. To je vlastně docela zábavné, protože v roce 2014 jsem já sám byl hluboce v mormonské sektě. Byl jsem jím členem, chodil jsem na jejich obřady, nechával jsem se ošahávat starýma chlapama, abych byl svatý a vůbec by mě nenapadlo v té době, že něco jako sekty tady je, že sekty jsou nebezpečné a že sám v té době jsem v nějaké sektě. Takže obvinění, že jsem v té době byl antikultista, je úplne mimo realitu. Trestné oznámenie na tzv. Antikultistov podal Miroslav Kasan. Stojí za Centrom národnej medicíny Agapé, ktoré sa netají sympatiami k hnutiu ALLATRA a jeho vodcovi. Čo konkrétne ste vlastne oznamovali? Akú trestnú činnosť? Nebudem sa vyjadrovať. Prečo? No, nemám k tomu dôvod, ako prebieha vyšetrovanie, tak sa to vyšetrí a tam uvidíme. Lucia Pavlaninová viedla v Žiline oddelenie trestné a boja s organizovaným zločinom. Pozície sa vzdala potom, ako sa objavili podozrenia o jej prepojení na tvorivú spoločnosť. To však poprela. Krajský prokurátor vtedy reagoval, že nedisponuje žiadnymi informáciami spochybňujúcimi jej tvrdenie. Chcem uistiť verejnosť, že nestrpím akýkoľvek prejav zamestnancov smerujúci k podpore alebo propagácii organizácií usilujúcich sa odstrániť demokratický spoločenský poriadok. Sympatia prokurátorky k hnutiu na pracovisku je verejným tajomstvom. Dvere jej kancelárie zdobil plagát tvorivej spoločnosti a auto logá hnutia. Máme k dispozícii aj dokumenty, podľa ktorých sa mala zúčastňovať stretnutí hnutia, nakupovať predmety s logom ALLATRY či vybavovať reklamu v novinách. Mňa toto moc nejako tak absolútne neoslovilo. Ale vyslovene pani Pavlaninová bola a riešila proste tú reklamu, hej, v tom Hlase Turian. Áno, tak
oznámil, prečo by som toto klamal, že mi to niekto iný. My jsme se kasali tím, že stojíme mimo náboženství, mimo politiku. Najednou se tam začaly dělat rozhovory s politikama a to ještě většinou z extrémní pravice. Naša úloha je informovať a nadchnúť všetkých, aj politikov, a čím skôr sa pridajú a budú podporovať tvorivú spoločnosť, tým lepšie. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, za pani Pavlaninovou sme prišli. Z televízie, no? Do Horusa. Tak počkajte, pôjdem tam. Povedal mi, že príde. Problém nastane v momente, kedy takáto osoba sa stane činnou v prospech takéhoto hnutia, pretože ten únik informácií tam potom hrozí. Chcem plne garantovať svoju bezpečnostnú spoľahlivosť, ktorú potvrdzuje aj skutočnosť, že Národný bezpečnostný úrad mi v ostatnom období vydal osvedčenie na oboznamovanie sa s utajovanými skutočnosťami na stupeň dôverné. Zjavne teda ten manažment práce s prideľovaním previerok na rôznych stupeň utajovania a prideľovania miest na prokuratúre konkrétnym osobám zrejme nie je v poriadku, pretože snahou toho hnutia je takýchto ľudí si získavať, udržiavať si ich sympatie, pozornosť a zabezpečiť, aby teda záujmy tohto hnutia boli kryté. Dobrý večer, pani doktorka Pavlaninová. Na chvíľu môžete? Podľa našich zistení k hnutiu inklinuje aj ďalšia žilinská prokurátorka. Ešte táto pani Vajzerová. Áno. A mohla by som aspoň s ňou hovoriť? Tak ja som sa dovolala, že nepríde. Určite. Prokurátorka pôsobí na netrestnom úseku a pochádza z rovnakého mesta ako podávateľ trestného oznámenia na kritikov Alatry. Podľa našich informácií sa mala tiež zúčastňovať na rôznych aktivitách v prospech hnutia. Ako dobre sa poznáte s prokurátorkou, ktorá to vyšetruje, s pani Pavlaninovou? Poznáte sa? Nebudem sa k tomu prípadu vyjadrovať. A ako sa poznáte s pani Vajzerovou? Ešte raz opakujem, že nebudem sa k celej veci vyjadrovať. Tak viete, pýtam sa to kvôli tomu, že keď to majú vyšetrovať ľudia, ktorí sú súčasťou vášho hnutia, tak čo od toho vlastne očakávať? Ja počkaj, ako dopadne vyšetrovanie. Neviete nám zmanéžovať stretnutie s pani doktorkou Pavlaninovou alebo Vajzerovou? Nie. Nechcú? Tak majú možnosť to dementovať. Tak to tak nie je. To je ich osobné rozhodnutie. Vyšetrovanie spustil a dozoruje námestník Žilinskej prokuratúry. Poveril podriadenú Pavlaninovú, aby sa výsluchov zúčastňovala. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Odkázal som na toto stanovisko, čo sme dali krajská prokuratúra, už som vám to raz povedal a bližšie sa nebudem vyjadrovať. Vybrali sme sa aj za šéfom žilinských prokurátorov. Našli sme ho na seminári v Krpáčove. A vy ste kto, prosím vás? Sme novinári. Ale toto je súkromné zariadenie. Súkromné to je No akože štátne, ale proste, no, vy si to vyriešte. Ja som sa vyjadril formou stanoviska, neviem, či ho máte. Včera bolo jedno stanovisko, dneska druhé vyšlo, takže skúste sa s ním oboznámiť. Keď vás tu máme, tak nám to povedzte. Lebo ja vám chcem aj nejaké veci ukázať. Nie, ďakujem vám veľmi pekne, ja si myslím, že som povedal všetko. Pekný deň. Seriózne myslíte? Dovidenia. Generálny prokurátor kauzu nekomentoval. Krajský zriadil komisiu, ktorá má prípad preveriť. Po získaní relevantných výsledkov zriadenej komisie budem postupovať v zmysle zákona a s výsledkami činnosti bude verejnosť náležitým spôsobom oboznámená. Tvorivá spoločnosť má podľa našich zistení stúpenkyňu aj medzi pracovníkmi ministerstva vnútra. Členom hnutia sa pochválila podpisom s logom Tvorivej spoločnosti v pracovnom e-maili. Mala som to, ale už to neviem. Musím to tam nedávať, však to je, keď niekto bude počuť, tak to je katastrofa. A ešte ich otravujem s tvorivou spoločnosťou, policajtov a ešte aj páchateľov, ktorých máme v klietke. Je mi ich ľúto, tak im ponúkam kávu, noviny a prednášku. Nemôžete to zmazať. A písali ste to vy? Tak akože ja som im písala, že nemôžem nikoho oslovovať, ale nič tu nemôžem robiť, ale... Oni vás ako keby žiadali. Aby ste teda niečo robili. No ale však nerobila som nič. Pán riaditeľ, vie o tom? Tak, čo ja viem, asi to videl. Vy tu kamerujete, toto by som vás požiadal nejak vymazať z toho vášho záznamu. Vy to dojdete kamerovať
nejakú pani, ktorá robí nejakú akciu tvorivej spoločnosti a toto nemá s tým nič spoločné, A vy ste polícia. s tým v poriadku, pán riaditeľ? To není moja starosť, čo ona robí. Dotyčný zamestnanec má logo tohto zoskupenia podpisovej mailovej doložke, to je v poriadku. Určite nie, pretože ak ste štátny zamestnanec, tak musíte postupovať podľa zákona o štátnej službe a musíte byť apolitický. Ak také niečo je, tak samozrejme to budeme riešiť. My nemáme žiadne také nejaké, že riaditeľ, ktorý treba, alebo vodca, ktorý povie, toto budete robiť a takto to bude. Každý človek šíri informácie prosto tak, ako vie. Sa teda podarilo tejto spoločnosti naozaj nebývalým spôsobom zasiahnuť aj do štátneho aparátu. Nenútne to musí znamenať, že to hnutie týmto akoby robí niečo protizákonné. Je ale veľká otázka samozrejme, či tie osoby, ktoré v prospech tohto hnutia pôsobia, či to nie je problém, vzhľadom na to, že sme boli teda svedkami naozaj až neuveriteľnej, až bizarnej situácie.